27. august, rok 2024. Susedia sa nestarajú o záhradu. Čo sú to za divné zvuky? Úplne hnilé jablka sú pod stromami, ktoré tu zapáchajú a smrdia. Tu oni zase vysadili voľne, umyselne, aby tu rástlo čučoriedky, maliny. Tu už rastú intenzívne z druhej strany, všelikde to prerastá. Po celom múre národnej kultúrnej pamiatky, umyselne vysadené. Pani Helena Veršicová umyselne vysadila, aby to tu rástlo. To nie je náhodné. To je umyselne vyrastené. A vysadené. Podľa Slovenského národného múzea a pamiatkového úradu to nie je poškodzovanie národnej kultúrnej pamiatky múra. Nevadí. Ale že to prerastá. Nevadí. Ale to je buriny aj hore, aj tu. Nevadí. Úplne hnilá jablčka. Nevadí. Úplne hnilá jablčka aj na mojej strane. Nevadí. Rozhádzané. Moje sú kapú, takže moje pôjdu preč. Toto nemá významná jablčka. Máme muchy, osy, včely. Popadané. Nepozbierané. Asi uzrelé. Nepozbierané. Plné os. Včiel. Tuto je pokosené. Pozbierané. Ešte niekto tu chodí. Ale jablčka nepozbierajú. Tam ide v diaľke, počujem výkriky. Tunak sa pokúšam pre výsadbu budúcnosti novej ďateliny purpurovej. Preto tu pripravujem už dlhšiu dobu odklad. Tu mám zachované jahôdky, aspoň sa snažím niektoré zachovať. A tam urobili nové stavby. Wow. Jedna jablo moja pôjde preč. Druhá jablo pôjde preč. Takže jedna jablo pôjde preč. Druhá jablo pôjde preč. Je to nechám, to je nejak zdivočelé, asi pôjde preč. 1, 2, 3 a hneď tam 4, to pôjdu preč moje jablone. Tu som si nechal tiež jahôdky, ale včiel, os a zápach. Hlavná vie, že sa bijú už od roku, už 11 rokov právo prechodu, aby tu mohli udržiavať záhradu. Tomuto sa hovorí udržiavaná záhrada.